Tema de Michel Foucault. Snažili ste sa mu nejakým spôsobom vysvetliť. Ďalšie kroky budú jedno. Ale chuťové. Tichové, ale naše. Ak sa chcete červo. Ale to je samom toho. Aj správa na komentár. Večer na dvojke. A je tu ďalšia časť správ RTVS. Ešte vám povieme o tom, že ukrajinský Krym sa stal centrom proruských nálad. Zatiaľ po Kyjev sa pripojenie v Európskej únii, obyvatelia Krymu by boli najradšej, keby po územie patrilo v Rusku. 6. február je svetový deň. Jedným z odporúčaní bolo vypnutie telefónu na 24 hodín. Svet si tento deň pripomenul prvýkrát v roku 2001. Už tento mesiac by mali rozpíliť bratislavský Starý most, aby sa nezlomil, musia ho pred rozobraným spevniť. Opálenie jednotlivých častí by malo trvať 2 Mati, na čo? Na Slovensku nikto nereguluje poplatky, ktoré vyberajú lekári v ambulanciách či v nemocniciach. Ak sa rozhodnú vypýtať si od pacienta peniaze napríklad za ústav, môžu. Neexistuje zákon, ktorý by to zakázal. Lekár nemusí mať ani registračnú pokladnicu, stačí keď o poplatku, ktorý si vypíše doklad. Ministerstvo financií to spomína. Poplatok za vstup do polikliniky, poplatok za klimatizáciu, televízor v takárni či prečiastku do žiacej knižky. Za toto aj iné platia pacienti. Bez registračnej pokladnice od lekára dostanú len ručne vypísaný doklad. Stupne vykončili spojený poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Ak ide o tom, že všetky poplatky v ambulancii by mali cez registračnú pokladnicu tak, ako v iných odvetviach. Voľnejšie pravidlá platia len pre samotnú zdravotnú starostlivosť. Je to v poriadku, nech sa rozlišia skutočne tie poplatky, ktoré sú vykazujú zdravotnú starostlivosťou a mali by byť nejakým iným spôsobom evidované a iným spôsobom zdaňované. Ja nepoznám lekárov z môjho okolia, aby ten doklad nevydávali. Každý ho vydáva, určite na to nepotrebuje elektronický doklad. Ručne vypísané doklady sa však ťažko kontrolujú. Ako v minulom roku doklady daňové kontroly lekárov finančná správa nevie, pretože v systéme ich nevie odlíšiť od ostatných daňových subjektov. Ministerstvo financií uvažuje o tom, že poplatky v ambulancii transparentní, zatiaľ ale nevie ako. Nechce sa vieť, že je pán minister každý vie, vyvolá sa touto cestou, aby sa v ambulancii stali vyššie markety. Ministerstvo financií pripúšťa, že by to nemuselo fungovať, pretože pacienti by si vlastne nemuseli pýtať. Je možné, že aj v prípade, že by lekári mali povinnosť mať elektronické registračné pokladnice, nemuseli by si pacienti vypýtať tento doklad, respektíve doktor by im ho nemusel vydať. Názoru, že vypísanie si telefónneho dokladu vystavujú nedôvodu lekárov, keď človek nevydal celý list. Lekári potrebujú pokladňu len ak predávajú tovar. Ak ju majú mať len podľa ich slov pre pár poplatkov mesačne, považujú to za nezmysel. Nie je problém vlastne zaviesť naspäť tú elektronickú pokladňu, ja už sa mám volanie v Postkovi, v archíve môžem ju oprášiť. Keď sa ministerstvo zdravotníctva s ministerstvom financií dohodnú, ako budú v budúcnosti vyzerať poplatky v ambulanciách, ak majú pacienti nejaké podozrenie, že ručne vypísaný dôvod nie je celkom v poriadku, tak sa môžu obrátiť na vyššie územie celok, regionálne štáby alebo Sviatomecková RTVS. Tým lekári pracujú v medziach zákona a pod prísnym dohľadom štátu. Ľudovní učitelia, ktorí sa mnohí obracajú so zdravotnými problémami, pracujú bez akejkoľvek zákonnej kontroly. Jeden takýto príklad vám tu ukážeme z reportáža. V ukrajinskom opozičnom sídle v Kievskom dome odborov vybuchla bomba, zranila 2 ľudí. Médiá sledujú aj dianie v Kryme. Väčšina jeho obyvateľov sa hlási z ruskej národnosti. Stále častejšie počuť hlasy o pripojení sa Rusku. Ukrajinský Krym sa stal centrom proruských nálad.
Na rozdiel od metropoly Kieva, ktorá bola vo pripojení k Európskej únii, by boli obyvatelia Krymu najradšej, keby ich územie patrilo k Rusku. Podľa miestnych médií autonómny krymský parlament pripravuje pre ruského prezidenta Vladimíra Putina výzvu, aby sa stal garantom ich autonómie. Ukrajina kritizuje aj postoj Rumunska. Miestna tlak údajne využíva ukrajinskú vnútornú nestabilitu na výzvy k otrhnutí severnej Bukoviny a južnej Besarábie. V Kieve asi 100 000 výdav opozičných demonstrantov obklúčil vládny smrť. Proti nim sa postavilo asi 1000 policajtov, ktorých sa nechceli zasiahnuť. Ľudia z týchto jednotiek zvyčajne strážia opozičníky na Majdane. Teraz však pokojne pochodujeme k vládnym budovám. Chceme ukázať, že si želáme návrat k ústave z roku 2004. V Kievskom dome odborov, ktorý opozícia blokuje od začiatku protestov, dnes vybuchla bomba. Podľa ukrajinskej agentúry Interfax explózia zranila 2 ľudí, ktorí rozbaľovali balík s liekmi. Policajné jednotky sa pre blokádu aktivistov do budovy nedostali. Ukrajinská prokuratúra dnes obvinila ex-ministra vnútra Júria Lucenka z pokusu o štátny prevrat a útoku na územnú celistvosť Ukrajiny. Úrady ho za jeho januárový prejav označili za diverzanta a začali trestné stíhanie. Rodinu 15-ročnú byť za mrežami. Júri Lucenko bol výraznou postavou oranžovej revolúcie ešte v roku 2004. Za vlády Júlie Timošenkovej bol ministrom vnútra, po nástupe Viktora Janukovyča ho však obvinili z prekročenia právomocí a z preneveri štátnych fondov a uväznili na 4 roky. Od konca novembra, keď začali protesty v centre Kieva, bol Lucenko jednou z najviditeľnejších tvárí opozície. V noci na 11. januára sa stal obeťou stretu polície s demonstrantami a po brutálnom zásahu policajných jednotiek ozval niekoľko ľudí nemocníci. Dominika Týšťanská, RTVS. Situácii na Ukrajine sa dnes na návšteve v Moskve vyjadril aj predseda Národnej rady Pavol Paška. Predsedom štátnej dumy Sergejom Naryškinom, ktorý opätovuje návštevu na Slovensku pred pol rokom, sa zhodli, že situácia na Ukrajine nesmie byť súbojom o vplyv medzi Európou a Ruskom. Pavol Paška hovoril so Sergejom Naryškinom aj o lacnejšom plyne a pôsobení slovenských podnikateľov na ruskom trhu. Ukrajina patrila, má patriť ľuďom, Ukrajincom, národu, a oni si majú zvoliť štandardným spôsobom, slobodným spôsobom, ako a s kým sú